Dobré ránečko, máme nejakých zhruba pol tretej, nedeľa. O pár hodín balíme a jedna z posledných rýb, možno aj rozlučková. Krásny lisec, ľahko cez 16 kg. Štandardne smotaná. Nádherný. Krásny lisec. Táto výprava bola špecifická aj tým, že celkovo sme mali niekoľko pekných listcov, čo nebýva zvykom, takže o to krajší týždeň za nami a už pomaly myslím na ten ďalší.